je potrebné odsledovať zajtra tú situáciu, ako povedal si Cyril, že sa natiahne ďalšie pásmo zrážok cez Slovensko od polnoci, od východu počas dňa smerom až na západ. Čiže dá sa očakávať, že v tých najpostihnutejších oblastiach týmito stupňami povodňovej aktivity, Kysuce, stredné Považie, Záhorie, Malé Karpaty, po tých poklesoch, ktoré už sú teraz, tak budú opakované vzostupy. Ešte otázkou, ako vysoké boli, aké vysoké budú, ako sa im podarí rýchlo klesnúť do zajtra, kým nedôjde k tým opakovaným zostupom, ale predpoklad, že znova budú opakovane dosiahnuté stupne povodňovej aktivity. A prešiel by som teraz k Morave a Dunaju. Na Morave je troška situácia stabilizovaná, a to aj vďaka českým vodohospodárom, ktorí kontrolujú výtok zo sústavy Nové Mlyny. Sledujeme to, vyhodnocujeme to. Nemalo by to na Morave dosiahnuť tie kritické hodnoty, o ktorých sa hovorilo v predchádzajúcich dňoch. Za to na druhej strane sa situácia na Dunaj vyvíja v tom, že tá výška hladiny je vyššia. Bude sa odohrávať v hodnotách 3 stupňov povodňovej aktivity od 9 až po Štúrovo. Momentálne je Bratislava a Devín. Devín je v jednotke, Bratislava je v 2. stupni povodňovej aktivity, stále sa očakáva vzostup až do tých 3. stupňov povodňovej aktivity. No a tá kulminácia v Devíne by mala byť utorok, niekedy v raných dopoludňajších hodinách. A následne na to bude kulminovať Bratislava zhruba o 3 hodiny, takže utorok.